Ahoj, moja milovaná dcérka. Neviem, či sa k týmto slovám niekedy dostaneš. Možno až vtedy, keď budeš dosť veľká, aby si chápala ich váhu. Chcem ti povedať len jedno. Je mi to ľúto. Ľúto, že som ti nedokázal dopriať život, aký si zaslúžiš. S tvojou maminkou sme to pokazili obaja. Nie preto, že by sme nechceli, ale preto, že sme boli slabí, zranení a unavení z boja, ktorý mal byť o láske, nie o prežití. Ak ti niekto niekedy povedal, že som ťa nechcel, je to lož. Možno ti raz niekto bude tvrdiť, že ma tvoja maminka donútila k tomu, aby si prišla na svet. Nie. Odjakživa som túžil po tebe, po dcérke, ktorá by bola môjim zázrakom, môjim pokračovaním. Bojovali sme o teba. Obaja sme po tebe túžili. A keď si konečne prišla, svet sa na chvíľu zastavil. Všetko, čo som dovtedy nevedel pomenovať, malo zrazu tvoj tichý úsmev. Lenže, kým si ty rástla pod srdcom tvojej mame, medzi nami rástlo niečo iné, ticho, chlad, nedôvera. Neublížili sme si rukami, ale slovami, klamstvami a mlčaním, ktoré bolelo viac než čokoľvek. Tvoja maminka ma oklamala a ja som jej to síce odpustil, no nezabudol som. A v tom tichu medzi nami sa rodila vzdialenosť. Klamstvá sa opakovali, dôvera odumierala pomaly, ako keď hasne oheň, ktorý sa už nemá čím živiť. A ja som sa menil, chladol som, aj keď som nechcel. Najhoršie bolo, že to prišlo vtedy, keď si nás najviac potrebovala. Keď som mal byť silný, stal som sa slabým mužom, ktorý sa hľadá v troskách vzťahu. Namiesto toho, aby držal rodinu pokope. A tak sme sa začali míňať pohľadmi, slovami, citmi. Ako dvaja cudzinci, ktorí kedysi slúbili, že sa nikdy nestratia. Prišla iná žena. Nečakal som ju. Nehľadal som ju. Jednoducho sa stala. Priniesla svetlo tam, kde už bola len tma. Zobudila vo mne niečo, čo som považoval za mŕtve. Vášeň, pokoj, zmysel. A vtedy tvoja maminka pochopila, že ma stráca. Hovorí, že sa zmenila. A ja jej to do istej miery verím. Ale viem, že niektoré veci sa už opraviť nedajú. Tam, kde raz praskla dôvera, ostane jazva. A možno aj preto som znovu uveril tej druhej, aj keď aj ona ma napokon zradila. Viem, že to celé znie mätúco, dcérka, ale láska nie je rovná cesta. Je to bludisko, v ktorom niekedy stratíš aj to, čo si chcel chrániť najviac. A ja sa bojím, že som v ňom zablúdil natoľko, že cestu späť už možno nenájdem.
Posledné mesiace vo mne prebieha boj, ktorý sa nedá vyhrať. Snažím sa presvedčiť sám seba, že ešte viem zachrániť to, čo z nás zostalo. Ale keď ťa vidím, ako sa na nás pozeráš, keď cítiš napätie vo vzduchu, viem, že ti tým ubližujem. Nechcem, aby si vyrastala v dome, kde sa ticho strieda s krikom, kde sa láska mení na výčitky. Nechcem, aby si každé Vianoce namiesto spievania kolít počúvala hádky svojich rodičov. Nechcem, aby si raz myslela, že takto má vyzerať rodina. Bojujem s tým, lebo ťa nechcem stratiť. Ale viem, že raz príde deň, keď budem musieť urobiť najťažšie rozhodnutie svojho života. Nechať ťa ísť s tvojou maminkou, aby si mohla vyrastať v pokoji a bezpečí. Budem musieť nájsť silu prežiť to, že ťa budem vídať len občas. Určené dni. A každý odchod bude rezať hlbšie než predchádzajúci. Neviem, ako zaplním prázdnotu tých dní, keď tu nebudeš. Možno sa nikdy nezaplní. Ale ak to znamená, že ty budeš mať šancu žiť v pokoji, že tvoje detstvo bude plné smiechu a nie kriku, potom to stojí za to. Milujem ťa, moja dcérka. Si dôvod, prečo ešte stojím, aj keď už dávno nevládzem.